Takže ahojte ľudia u môjho dnešného nového videa. Vítam vás po dlhšej dobe, pretože mám teraz dosť ťažkú školu, tak som dlhšie nenatáčala a potom sa mi stalo to, že som si nezalohovala e-mail a vymazal sa mi celý YouTube účet, takže som sa do neho musela najprv dostať, čo sa mi našťastie podarilo. V dnešnom videu budem vlastne čítať strašidelné príbehy, ktoré nie sú od vás a nie sú ani moje, ani nikoho z môjho blízkeho okolia, čítam ich z internetu, takže nemôžem jasne potvrdiť, či sú pravdivé, ale dúfam, že vám aspoň naženú trošku strašidelný pocit. A budem veľmi rada, keď mi ešte pred začiatkom tohto videa dáte odber a like, budem za každú jednu aktivitu veľmi rada. A môžeme ísť na video. Takže prvý príbeh. Tieto príbehy nemajú názvy, takže proste budem čítať. Usmiatá tvár na mňa hľadela spoza okna mojej spálne. Zvláštne, pretože môj byt je na 7. poschodí. Druhý príbeh. Zobudil som sa na klopanie na sklo. Najprv som si myslel, že mi niekto klope na okno, až potom som si uvedomil, že zvuk vychádza zo zrkadla. Ďalší príbeh. Dookola sa mi opakuje jeden sen, v ktorom ma zavraždí neznámy muž. Myslela som si, že je to hlúposť, kým som nešla na rande naslepo a nevidela som ho sedieť za stolom. Bol som v izbe a začul som, ako mama kričí, že jej mám prísť pomôcť niečím v kuchyni. V zapätí sa spoza mojich dverí ozval opäť mamin tichý hlas. Nechoď tam. V svojom telefóne som našiel novú fotku. Niekto ma odfotil v mojej posteli, ako spím. Dosť ma to prekvapilo, keďže bývam sám. Povedal som svojej dcére, že v jej skrini nie je žiadna príšera, ale keď chce, môže spať v našej spálni. Myslím, že je to najbezpečnejší spôsob, ako ju dostať z domu bez toho, aby som dal najavo, že som ho v tej skrini videl. Prestal som chodiť do kostola, pretože Boh mi nikdy neodpovedal. Diabol však ku mne hovorí každú noc. Ukladal som svojho syna do postele, keď mi povedal: Ocko, pozri sa pod posteľ, či tam nie je nejaké strašidlo. Pozrel som sa a uvidel som iného chlapca, ktorý na mňa pozeral a zašepkal: Otec, niekto je na mojej posteli. Máte nepríjemný pocit? Obzrite sa doľava, doprava, pozrite sa pod posteľ, do šatníka. No nepozrite sa nad seba, nenávidí, keď si ju niekto všimne. Vyrastal som so psami a mačkami, na škrabanie na dvere som zvyknutý. Teraz, keď žijem sám, to už také príjemné nie je. Pozerá sa na mňa už celé hodiny. Párkrát som zachytil jeho pohľad v odraze monitoru môjho počítača, no otočiť sa neodvážim. A teraz si dáme na záver jeden dlhší príbeh. Démon. Bolo to už veľmi dávno. Bol som ešte malé dieťa a často sme aj s rodičmi chodili ku krstným. Krstní bývajú v malej dedine na strednom Slovensku. Sú to lazy, takže široko ďaleko žiaden dom, okrem toho ich. Majú pekný veľký dvor a za domom záhradu. Za záhradou nie je už v podstate nič, len asi pol kilometra dlhá nevyužitá roľa. Za roľou je hustý les, do ktorého sme sem tam s bratrancom ako deti chodili. Nikdy sme ale nešli ďalej ako pár metrov, keďže les bol taký hustý, že aj za slnečného dňa v ňom bola dosť veľká tma. Pred domom mali rozpadnutú asfaltovú cestu, ktorá asi o 2 metre aj tak končila, lebo nad ich domom už žiaden nie je. Les, les, les a zase les. A aby som prešiel k podstate, bol som ako dieťa u krstných, máme u nich vyhradenú izbu, v ktorej spávame vždy, keď sme tam. Keď chcem ísť v noci na záchod, musím prejsť cez obývačku, chodbu a kuchyňu. Na dedine sú noci iné ako v meste. V meste je pouličné osvetlenie na každom rohu a svieti celú noc. Tu majú osvetlenie len dole v dedine a na lázoch sa sem tam mihne lampa, ktorá väčšinou nesvieti. Aj krstní mali kedysi lampu pred domom, ale už dávno ju zhodil silný vietor. Takže v noci je tu absolútna tma a pokiaľ nemáš po ruke baterku, nedostaneš sa nikam. Už by som ale naozaj mal prejsť k hlavnej pointe tohto príbehu. Bolo to na prvý sviatok vianočný. Zvykli sme sem chodiť v tento deň. Bola už hlboká noc a ja som sa zobudil, že mi treba ísť na záchod. Všade bola tma ako v rohu. V
izbe, v ktorej zvykneme spávať, je strašne veľa vecí. Väčšinou nepotrebné haraburdy, ktoré tu má odložené dedo a odmieta sa ich vzdať. Tak som medzi týmito zbytočnosťami hľadal baterku, nech sa vôbec na ten záchod dostanem. Po chvíľke som ju našiel. Vyšiel som z izby a ocitol som sa v obývačke, do ktorej viedli 4 dvere. Obývačka bola temná a nepríjemne tichá. Prešiel som ňou veľmi rýchlo a vošiel do chodby. Z chodby viedli dvere do kuchyne. Tie boli vpravo. Ďalej dvere do izby, v ktorej spáva bratranec a sesternica. Tie boli vľavo. A posledné viedli von a tie boli rovno oproti. Prešiel som dverami do kuchyne. Z kuchyne už viedli len jedny dvere, a to na záchod. Hneď vedľa nich bolo okno s výhľadom na les. Keďže boli Vianoce, vonku bol sneh a na stromoch už dávno neboli listy, takže som pomerne dobre videl do lesa. Keď som vchádzal na záchod, mal som pocit, že niekto stojí v lese a pozerá na mňa. Zľakol som sa, tak som sa na záchode zamkol a počkal som, kým ma trochu ten strach neprejde. Šiel som zo záchoda a pozrel sa cez okno smerom k lesu. Videl som, že tam skutočne niečo stojí. Pripomínalo to výškou človeka. Mal to na sebe čierny plášť s kapucňou a len takto stálo asi 10-15 metrov od začiatku lesa. Stálo a zízalo priamo na mňa. Aj keď som tomu nevidel do tvare, cítil som, že sa na mňa pozerá. Cítil som zvláštny pocit zmiešaný so strachom a aj keď som chcel odvrátiť zrak a utekať naspäť do izby, nedokázal som to. Možno som sa bál, že keď preruším očný kontakt a otočím sa chrbtom, príde si po mňa. Na chvíľku som odvrátil zrak a postava sa stihla priblížiť asi o 5 metrov. Tým sa mi len potvrdila moja teória o očnom kontakte. Rozbehol som sa do izby, ale nedalo mi to a zastavil som pri dverách vonku z kuchyne a posledný krát som sa otočil a pozrel na okno. Postava už bola úplne pri okne. Až som počul, ako kričí. Ukázala na mňa a tón kričania teraz pripomínal smiech. Zrazu sa zaplo svetlo a krstná sa ma pýta, čo robím tak neskoro v noci hore. Vysvetlil som jej, že som išiel na záchod. Ešte raz som pozrel na okno, no postava tam už nebola a odtedy som ju už nikdy nevidel. Tak a ja vám ďakujem za zhliadnutie môjho dnešného videa. Budem veľmi rada, ak mi dáte odber, like, ak toto video zdieľate a ak budete naďalej sledovať a podporovať moju tvorbu. Tak a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a budem rada, ak sa uvidíme aj na budúce. Ahojte.